Zdravím všetkých priaznivcov. Tu je namontované čidlo, halosnímač na Pionieri. Pre lepšie vysvetlenie som natočil ešte jedno video, v ktorom demonštrujem, ako je ten halosnímač pripevnený. Tu v tomto bode je pripevnený šroubou, trojkou a zakontrovaný dvoma matkami, aby sa nepovolil otrasom a tak. Tu hore je neodímový magnet, ktorý je tu primontovaný. Medzi neodímovým magnetom a halovým snímačom je asi takáto veľká medzera. To znamená, je tam 5 mm, aby náhodou nenarazil magnet, neodímový magnet na ten senzor. Funguje to pekne, keď je to vzdialené na 4, 5, 6 mm, tak proste zaregistruje ten magnet. No a nastavenie na vačku není vôbec ťažké. Ja ho mám teraz v tejto polohe. Tu je drážka magnetu s vačkou. No ja ho mám teraz takto. Ale to závisí od toho, ako nastavíte zase zapaľovanie. Tu mám zapaľovanie od tohto výrezu asi v tomto bode. To je, čo ja viem, 8 mm alebo koľko, vtedy mám najlepší prezápal. No a keď zase dáte menší prezápal, keď to budete nastavovať, takže bude to tu, tak zase tento neodímový magnet, alebo teda proste ten otrh bude trošku ďalej. Mne to teraz funguje takto. Nemusel som experimentovať, najprv som ho dal presne na stred, nešlo mi to až tak dobre, proste nešlo do otáčok, tak som ho posunul sem a to bola celá vybavená vec. Toto sa dá prihnúť. To sa dá prihnúť smerom doprava alebo doľava. Len musí medzi tým nastať tá medzera, ktorá je, čo ja viem, má našrábovať 5 mm. Hej? No, takže toto je celé vysvetlenie toho snímača. Plus je červený drôt, mínus je modrý drôt a od ramienka teda bez kontaktu, toto je impuls pre tyristorovú jednotku. To je celé zapojenie, nič ťažké, kondenzátor vonka, odvrtať dieru, väčšiu dieru, dať tam snímač vám celý dopošlem, celý ako celok a už ho len zapojíte do tyristorového zapaľovania. Takže myslím, že to každému je jasné. Takže odsuniem to trošku, aby sa mohol naštartovať. Tak, dobre. A naštartujem.